2.5.2021 https dvojbotka lomka lomka www lomka station lomka dark spojovník psi spojovník trends, lomka, https dvojbotka lomka lomka lomka, www lomka station lomka forest lomka telepsychopatia Normálne nemôžem myslieť na niekoho, keď si to neprajete aj keď ide o moje myšlienky, hlavne také myšlienky proti vám. Už som to spomínal, deti narodené od roku 2018 v Ázii sú už podobne nežiaduce ako európska rasa alebo katolícko-židovská. Ľavé oko kontroluje smer pozitivity a negativity, posmrtný život sa dá zastaviť v určitej chvíli, chvíľach. Ako zistíte oko, bude sa prehrabávať v knihách. https wwwnpzsk lomka sites www npz, .sk lomka site lomka npz lomka lomka .aspx poprosil by som celú dokumentáciu. Ako je to možné, že vás neprenasledujú inteligentné plyny verejne, či by ste vyvraždili skupinu domorodcov? Ako páchnete vy, čo sa len vozíte na autách. Čím častejšie sa myslí na sex tantra, tým sa nielen sexuálna energia rýchlejšie obnovuje. My nekatolíci každú hodinu overujeme prúd energie tantry. Zvláštna telepsychopatia keď niekoho stretnem je tok energií narušený, samozrejme nepijem, ani inak hlavu nezaťažujem, viem že sa opakujem všetci normálni vedia že ste abnormality. Ja moslímov podporujem v boji proti cigánskym parazitom, nepovolil som im však použiť jadro, práve že naopak chceme aby ste hodili jadrovi na nás. Samozrejme nechcem aby sa tu adaptovali e s rodinami. Len bojovníci. Ja my sa k vám správame ako vy gunám a prírode. Aké by bolo Rusko osobnosť, keby nie nerastné bohatstvo? Takže satanská sekta, aby som si nepamätal dobré pekné pocity. India samáty. Geneticky pre Európu a Ameriku rovná sa demencia. Váš boh vás potrestal aj potrestá, lebo naši bohovia sa nebudú špiniť aj s vami. Dopamín reaguje na rôzne smery inak. To nie je agresivita, keď vás pravdivo nazývame psychopatmi, ale obrana. Ako ovládate moju matku, háji cudzích zlých ľudí, ako by si ma mala zastať. Toto opakujeme už dlhší čas. Rozdelíme sa na skupiny teda dobrých a zlých. Pachy vo vesmíre, ere ja uznávam len zem a jej prírodu, nechceme to cítiť nech si idú za jahvem a ježiškom. Americkým Rusom, Windows, Apple, Mastercard, sa nepáčilo že sa chcem krížiť s Aziatmi. Samá tiadro hada slnko spôsobuje demenciu vo vašom svete. Ktové dome tak sa cítim, židovský mráz aké psychedelia dark forest psy trends. Nemôžu opustiť dom hneď ich prenasledujú hatorovia, tak ma kopú telepsychopaticky do rozkroku. Netúžim byť osobnosť v materiálnom svete ale v duchovnom. Nie som pokrstený a pritom cítim vodu z celého vesmíru, red. Väčšina vesmíru je nehostinná ale na niečo slúži.